Aj, kámo. Čest všem. Ahoj Wolf, Niko. Ahoj kámo, ahoj Braško, ahoj. Wolf, ďakujem ti za člena. Vítaj v týme, kámo. Ďakujem moc. Teraz som slabý, lebo sústredím sa na vás, vieš. Nesústredím sa na hru, ale na vás. Odpovedám vám na komenty, na dárky. Wolf, kámo, ďakujem ti za čapicu. Let's go. Ďakujem, moc mi to pomôže na ten herný počítač. Bráško, ďakujem. Potom spravíme aj unboxing, kámo. A bude tam aj tvoje meno. Každého dárcu tam bude meno. Spravíme unboxing, aj live, aj videjko to spravím, dáme to aj na YouTube. V pohode, kámo. Kámo, ja si to veľmi vážim, tú čapicu, fakt, moc ďakujem.